Poďte sa so mnou naličiť. Ukážem vám veľmi rýchlo jednoduché líčenie, kedy už mám pleť nachystanú, nakrémovanú, mám make-up, mám korektor, mám púder, mám obočie a ideme na očné viečka, kde ako prvé je vlastne fixačný krém pod očné tiene a hneď ako ho nanesiem ceruzku na oči, vodeodolnú novinku v odtieni brown, je to vlastne hnedá, veľmi nositeľná a veľmi dobre sa s touto ceruzkou vám bude kombinovať rôzne líčenia. Keď sa aj bojíte čiernej, tak toto je dobrá kombinácia. Zoberiete potom štetec a následne rozmažete trošku tú ceruzku smerom do vnútorného kútika, ale naozaj iba malinkú časť. A následne na to nanesiete odtieň latte, je to kontúrovací púder na pleť, ale vieme ho využiť takto na oči. A nanesieme ho na tú ceruzku. Ostré hrany, ktoré nám vznikli, roztieňujeme štecom od Mary Kay. Čistým štecom vlastne ľahučko beháme na tie ostré hrany smerom hore k očnicovej kosti. A druhý typ k tomuto líčeniu vlastne odtieňuje rozjasňujúci púdrek Lest, ktorý takto prstom dáme od vnútorného kútika skoro do 3/4 viečka. A pekne sa tam vlastne ten prechod aj urobí týchto dvoch farieb. Doladíme to ceruzkou, ktorú ešte raz prebehneme medzi riasy, ale aj na spodnú časť medzi riasy. Zahustíme to ešte raz tým latte tienikom v dolnej časti, aby to bolo také ucelenejšie, aby to celé hralo vlastne dokopy. Zvýrazníme oči maskarou. Je to maskara Fanorama, ktorá zhustí, predĺží. Tie oči sú naozaj také výraznejšie a veľmi sa hodí práve tá maskara do tohto druhu líčenia, aby tie myhalničky boli také tmavé a čierne. No a keď sa vlastne naniesie maskara, tak si skontrolujeme pri uvoľnenej mimike v zrkadielku, či máme tiene dostatočne roztieňovanie, či sú nie moc nízko alebo vysoko a či nám hrajú obe oči rovnako. To je tiež veľmi dôležité. Takže roztieňujeme a krásne nám to potom vlastne hrá. Využijeme to latte ešte na kontúrovanie, to vidíte, ako som si vlastne jemne vykontúrovala ešte pleť a glaze na rozžiarenie v tých miestach, ako práve ukazujem aj vo videu. No a úplne posledná bodka vlastne je výber kontúrky. Toto sú nové vodeodolné kontúrky na pery v nádherných farbách, ale textúra nanášania sa vám bude veľmi páčiť. Ja som nakoniec týchto troch odtieňov, ktoré sú také hnedorúžové, vybrala odtieň Mauve Nude. To je taká farba pier, trošku taká výraznejšia, kedy vám aj zväčší vlastne tá ceruzka, tá farba pery, zvýrazní ten tvár, dá sa tam krásne pohrať aj tým, že keď chcete niečo zväčšiť a vyzerá veľmi pekne aj samostatne, ako vidíte aj za chvíľočku na konci tohto videa, ale kľudne by na to potom mohol byť akýkoľvek rúž, ktorý máte radi, či už do hnedá, do rúžová, alebo aj lesk. Takže verím, že sa vám líčenie páči a že bude tá inšpirácia aj pre vás a vyskúšate aj vy doma.